moderátor, vážení vzácni hostia, dámy a páni. Klavírne umenie Kristinky Aňalejovej pod vedením pani učiteľky Renáty Polonskej nás uviedlo na ďalší ročník oceňovania, odovzdávania cien primátora mesta Piešťany za rok 2013. Rok 2013 bol v dejinách mesta Piešťany veľmi významným medzníkom, pretože sme spoločne oslavili 9. výročie prvej písomnej zmienky o Piešťanoch. A to sa odrazilo aj na oceňovaní. A treba povedať, že aj tento rok bol úspešný, významný na mnohé úspechy, na mnohé prínosy v rozvoji mesta Piešťany, v propagácii mesta Piešťany, v prejavoch ľudskosti, sociálneho cítenia, životné ochrany životného prostredia, ale takisto aj rozvoja kultúry a umenia. Preto mi dovolte, aby som vás ešte raz srdečne privítala tu v priestoroch Kultúrno-spoločenského centra Fontána na udeľovaní cien primátora 2013. Na úvod mi dovolte, aby som poprosila pána primátora o pár slov. Vážení laureáti, členovia zastupiteľského zboru, dámy a páni, ja už po 12. krát mám tú skvelú príležitosť oceňovať z mnoha občanov mesta Piešťany, alebo tých, ktorí sa pričinili o šírenie dobrého mena mesta Piešťany tu v kultúrno-spoločenskom centre Fontána. Nesmierne je ťažké určite z návrhov, ktoré prichádzajú na mesto Piešťany, vybrať možno tých najlepších, pretože každý z vás mal ten podstatný úmysel robiť dobro, robiť niečo pre seba, ale aj pre ostatných, ktorí takýmto spôsobom sú vychovávaní, tak ako ste boli vychovávaní k svojej práci vy. Preto to hovorím, pretože včera som sa zúčastnil už začiatku oslav základnej umeleckej školy a videl som, koľko žiakov tadiaľ to prechádza a koľko úspešných ľudí už dneska medzi nami je z tejto oblasti iba. Samozrejme sú tu aj ostatné oblasti, ktoré už dneska majú zázemie. Je to Fakulta sociálnych vecí, ktorá vychováva ľudí k sociálnemu cíteniu a profesionalite poskytovania tejto časti. Už nám chýba životné prostredie a budeme mať aj vzdelávanie na takej úrovni, ktorá vlastne bola zrkadlom pôsobnosti vás, ktorí ste tu prítomní. Ja nebudem dlho hovoriť, chcem pre všetkým z tohoto miesta poďakovať všetkým, aj tým, ktorí nie sú tu a takýmto spôsobom, ako vy robia dobre meno mesto Piešťany, robia to zvyšne, robia to radi. Všetci, ktorí ste tu, nie ste profesionáli, zamestnanci mesta, ktorí by ste nejakým spôsobom mali túto povinnosť robiť, ale robíte ju dobrovoľne, čo si nesmierne vážim. Takže myslím si, že nastáva čas taký, ktorý určite všetci očakávate a budem postupne oceňovať tých, ktorí si toto ocenenie za rok 2013, za tento jubilejný rok zaslúžia. Ďakujem za pozornosť. Ocenenie primátora mesta pre hercov a ich pomocníkov. Za naštudovanie hry Príchod svätého Cyrila Metoda na Veľkú Moravu divadlu Esalievo Don Bosca. V roku 2013 divadlo naštudovalo novú hru Príchod svätého Cyrila Metoda na Veľkú Moravu, ktorej premiéra sa uskutočnila 5. júla v rámci oslav 1150. výročia príchodu vierozvescov na územie dnešného Slovenska. Divadelná hra má dĺžku viac ako 1 hodinu a do jej realizácie sa bolo zapojených 16 ľudí z Piešťan. Napísaniu tohto diela bolo venovaných viac ako 150 hodín. Herci nacvičovali 4 mesiace a príprava na každé vystúpenie si vyžiadala taktiež 4 hodiny. Do divadla sú zapojené nasledovné osoby. Michal Hort, Andrej Klapica, Michal Kolč. Herci Barbora Pivovarčová, Barborka Nazdovická, Gabika Kišová, Veronika Gajdošová, Rastislav Pivovarči, Peter Hužovič, Marek Slezák, Matúš Gajdoš, Boris Urbánek, Tereska Šulganová, Dušan Daniška. Za ozvučenie je to práca pre Štefana Klapicu, kulisy Tomáš Zelenaj a grafickú úpravu Marian Šulgan. Cena sa udeľuje za obohatenie mestskej kultúry a šírenie dobrého mena mesta Piešťany. Hercom a ochotníkom divadla Exaviel Don Bosca. Nech sa páči. Ďakujem za napísanie tej hry a za práci. Ďakujem za...
Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne za pridelenie tejto ceny. Je pravda, že v posledných rokoch sme veľa času venovali natiečeniu divadla, napísaniu divadla a takisto aj jednotlivým predstaveniam. Hoci dnes je tu s nami len jedna zástupkyňa ženského pohlavia nášho divadla, ale vo všeobecnosti máme v divadle viac žien ako mužov. A zdá sa to byť komplikovaný názov Exalie Vidom Boska, ale to slovičko Exalie pochádza od názvu bývalí študenti alebo bývalí odchovanci Salesiánov. Je to celosvetové združenie, na celom svete má približne 10 000 členov, tu na Slovensku máme 300 členov a v Piešťanoch sme vytvorili takú základnú bunku kultúrnej sekcie tohto divadla. Verím, že táto cena nás povzbudí do ďalšej práce. Už máme napísané jedno ďalšie divadlo a dúfam, že na budúci rok vás budeme, vlastne koncom tohto roku vás budeme môcť zase rozveseliť tým ďalším divadlom. Ešte raz veľká vďaka. Ešte raz mi dovolte aj v mojom mene vám srdečne zablahoželať a poďakovať vám za to všetko, čo robíte pre naše mesto Piešťany. Skláňam sa naozaj nad tým, čo všetko robíte. Ako hovorí Maxim Gorky, byť šťastný a rozdávať radosť okolo seba, to je pravý životný cieľ človeka. A vy ten cieľ naozaj naplňate. Ďakujeme vám za všetkých občanov za to. A teraz na záver...